úplne mám takú akože emóciu silnú, lebo ako si ma sem viedla, tak sme vlastne prechádzali tými chodbami a mne sa normálne reálne vracajú spomienky a dokonca ty si svedkom. Som ukázala na jedny dvere a hovorím, tam som nahrávala a ty hovoríš, áno, to je koncertné štúdio. Tak si predstav, že tuto vznikli v tejto budove moje najväčšie hity detské. Čo pre teba znamená koncertovať? Je to tak extrémne vlastne ako nabíjajúce a veľa ľudí mi práve hovorí, že toľko energie, čo proste rozdáte na tom javisku, lebo ja mám za sebou vždycky vlastne aj tanečničky svoje. A viem, že poznám to na tom, že vlastne keď si prezliekam ten kostým, tak je úplne spotený. Fakt ich ždímame. A ty aj spievaš po slovensky, po anglicky, po česky, aj v inom jazyku už? Robili sme vystúpenia v Izraeli, tak som vlastne spievala aj židovský. Ty sa naučila? Áno. Vážne? Áno, dve alebo tri pesničky. A ešte teda nesmie zabudnúť, že najslavnejšia jedna z pesničiek mojich, teda aj mojich, Zvonky šťastia, vznikla aj v nemčine. A v tej mala teda obrovský úspech. A bola si niekedy aj prekvapená, že z pesničky, o ktorej si nemyslela, že na albume sa stane hitom a stala sa práve tá? Väčšinou to fakt rozhodnutí ľudia. Aj keď ja si môžem myslieť, že vieš, že sa odvezuješ pri tom, keď to vzniká, hovoríš si, že toto funguje, to bude strašná šupa. A potom naraz ľudia si z toho albumu vyberú niečo úplne iné, možno aj nenápadné. Dobré ráno, Slovensko. Slovensko.